bránkou je určite z nášho týmu to najlepšie, ale príležitosti Radivojevič, gól! Kopeckého Peč, vedieme 1-0 nad Kanadou po 6 minútach hry. Skvelý štvrťfinálový začiatok. Veľmi pekný gól. Znova je to o tom, že Branko nevymýšľal, rozhodol sa strieľať do toho trafiku pred bránkou, kde prišiel Tomáš Kopecký a myslím, že od neho sa to odrazilo do bránky, do kanadskej bránky. A je veľmi dobré, že sme využili trošku vlažnejšiu hru Kanady a dostávame sa v tomto zápase do vedenia. Teraz môžeme vidieť, že Tomáš Kopecký dostal do chráničov, do kolena puk. Eberli je Hudáček, ešte prihráva spätne, tu je Miroš a tam príležitosti, gól! Gól! 2-0! Miroš Atan, náš najlepší reprezentačný strelec. Prvá polovica prvej tretiny patrí Slovensku, vedieme 2-0. To je štart, za kým sme nerátali, aký sme si nepredstavovali ani v tom najkrajšom sne. Šikovnosť Libora Hudáčka, surový, bol síce zblokovaný, ale Miroš Atan konečne prekonal súperovho golmana na týchto majstrovstvách. Ten predchádzajúci gól do prázdnej bránky. Teraz chladnokrvne s inštinktom tichého zabijaka. Veľmi pekné zakončenie od Miraša. Presne dopredu môže ísť Tatar spoločne s Bartovičom aj Mikušom. Dokonca aj starosta sa zapája do útočnej akcie. Bartovičová šanca. Gól! Gól! Vyrovnané 3-3. Chlapci, paráda. Rýchly break. Našim vyšiel. A semifinálová nádej Slovenska ešte žije. Ward tretíkrát prekonaný v dnešnom zápase. A Milan Bartovič zrejme nadviazal na ten svoj gól proti Kanade, ktorý dosiahol v prvom zápase. Čo narobí? Jedna nepodarená spätná prihrávka, Kanadania prepadli v pásme. Tu potiahol Tatar, Bartovičová strela, ktorú si sám dorazil do bránky. Zlá kanadská rozohrávka v útočnom pásme, veľmi dobrá breaková situácia pre našich chlapcov. Ja som pozeral na tú situáciu a chcel som povedať, že Milan Bartovič išiel zle na ten tandem, mali stredom, ale nakoniec to dopadlo dobre. Ale herne bol Juraj naozaj vo skvelej fazóne. Nadväzoval na skvelé výkony z Popradu. Gól! Gól! Hanzušov ten sekerovej strely. Vyhrávame 4-3 nad Kanadou. 2,5 minúty pred koncom a Kanada hrá so 4 hráčmi. Úžasné chvíle pre slovenský hokej. Po 8 rokoch môžeme postúpiť do semifinále majstrovstiev sveta. Výborne to chalani zahrali hneď po obhadzovaní. Michal si to namieril pred bránku. Na nič sme nečakali. Predošlej preslovej hre som si všímal, ako Kanadiania otláčali Miša Hanzuša od bránky, pretože sú si vedomi toho, aký je dobrý v slonení, v tečovaní pukov. Teraz na ňo trošku zabudli. Prišla strela a Mišo Hanzuš veľmi dobre znova stál. Dokonca tečoval puk a vedieme. Akciu Bližňák. Neposunul puk Radivojevič, Baranka, jeho prihrávku zblokoval Eberli, ale naši chlapci majú puk vo svojej moci a sme v semifinále! Kanada vyradená z turnaja, o čo sa postarala naša reprezentácia. Nádherný helsinský turnaj pre slovenský hokejový tím. Úžasné, Kanadania na kolenách, pretože sa nedokázali viackrát ako 3-krát presadiť. Barzaj, zaspievajme, nad Tatrou sa blízka. Slovakia.
Úžasný prejav tímovej súdržnosti hymnu si tam prišiel vypočuť a s chlapcami si užiť na modrú čiaru kompletný realizačný tím, aj tréneri.